Je ráno. Nestihli ste ešte ani dopiť kávu a už riešite niečo za niekoho iného. Znova ste to vzali na seba, lebo kto iný? A takto sa zodpovednosť stáva pascou. Poznáte ten pocit? Všetci vám hovoria, že ste spoľahliví, ale nikto nevidí, že ste väčšine unavení, frustrovaní a ticho sa hneváte, že opäť robíte veci za druhých. Zodpovednosť bez hraníc sa tvári ako cnosť, ale v skutočnosti vás potichu oberá o čas, energiu a priestor pre seba. Je to dar, až kým sa z nej nestane náklad, ktorý ticho dusí vašu kreativitu, radosť aj vzťahy. Kedy vás posilňuje a kedy vás potichu ničí. Vitajte v podcaste Pod povrchom. Moje meno je Jana Turzová a som mentorka a koučka pre lídrov, ktorí tušia, že skutočná páka na rast firmy sa neskrýva v Exceli, ale v nich samých. Toto je podcast o sebavedomom podnikaní. V minulej epizóde sme rozbili tvrdenie, že time management je liek na preťaženie. Dnes ideme opäť hlbšie a hľadáme odpoveď na kľúčovú otázku, čo kradne tú vašu vzácnu energiu najviac. Dnes sa pozrieme na jeden veľký mýtus, ktorý sabotuje vašu výkonnosť. Na prehnanú zodpovednosť. Zodpovednosť je silná stránka, ktorú spoločnosť úplne miluje. Určite ste počuli povedať niekomu, ty si naozaj zodpovedný človek. Znie to ako jeden z najväčších komplimentov, aké môžete dostať. V práci, v podnikaní, aj v každodennom živote je zodpovedný človek vnímaný ako spoľahlivý, dôveryhodný, predvídateľný. Lenže, čo ak vám práve táto neobmedzená zodpovednosť kradne váš dých a energiu? Čo ak ste v roli zodpovednej opory tak dlho, že ste zabudli, kde končia vaše záväzky a začína cudzie bremeno? Dnes vám ukážem, ako si túto silnú stránku zachovať, ale na druhej strane jej nedovoliť, aby vás mentálne a energeticky zožrala zvnútra. Diagnóza tejto epizódy znie: zodpovednosť ako energetický upír. Zodpovednosť je úžasný talent. No k tomu možno tiež máte v sebe vnútorné presvedčenie. Ak som sa k niečomu zaviazal, tak to určite splním. Za každých okolností. To je práve dôvod vášho úspechu. No na druhej strane toto presvedčenie, ak je príliš silné, vedie k chronickému preťaženiu a únave. Predstavte si ten známy moment. Prichádzate do kancelárie a už vám bliká správa. Kolega nestihol dodať klientovi podklady a termín je dnes. A vy viete, že ak to neurobíte za neho, celý tento projekt padne. Tak sa nadýchnete a poviete si, no čo už, tak to spravím. Už ani nezaváhate, lebo je to pre vás úplne automatické. Zodpovednosť vo vás prevezme velenie a vy sa stanete záchranárom. A nemusia to byť vôbec len fatálne faily. Často sú to drobnosti, na ktoré sa vám nechce čakať, tak si ich radšej urobíte sami. No aj tieto drobnosti sa postupne kopia. A tu je ten energetický problém, o ktorom sme hovorili aj v prvej epizóde. Čím viac úloh takto preberáte na seba, tým viac sa vo vašej hlave tvorí pocit, že bez vás nič nefunguje. A každé prebraté rozhodnutie vám kradne kognitívnu energiu. Preto večer odpadávate. Nie preto, že by ste neurobili dosť, ale preto, že vaša energetická bilancia je v mínuse, často už aj o 10 ráno. A namiesto sily vám zodpovednosť prináša chronické preťaženie a frustráciu. Pretože vnútorne si hovoríte, ak to neurobím ja, neurobí to nikto. A radšej to spravím sám, bude to aspoň poriadne, aj tak nemám čas to kedy skontrolovať. Musím držať všetko pokope. Inak sa to tu úplne rozpadne. A práve v tomto poslednom bode sa zodpovednosť mení z daru na náklad. Na náklad, ktorý si nesiete celé dni so sebou na chrbte. A to vás brzdí. A poďme teraz pod povrch toho, prečo prehnaná zodpovednosť nie je len váš osobný problém, ale kľúčový sabotér rastu celej vašej firmy. Princíp číslo 1.
Tvoríte si závislý tím. Mechanizmus prehnanej zodpovednosti vidím extrémne často u majiteľov firiem či vedúcich tímov alebo manažerov. A aký to má dopad práve na tento tím? Ak neustále preberáte zodpovednosť za iných, tím sa tak stáva pasívnym a závislým na vás. A prečo by mali prevziať vlastnú zodpovednosť, keď vidia, že to nakoniec aj tak urobíte, alebo im minimálne určite pomôžete? Stávate sa úzkým hrdlom vašej vlastnej firmy. A ak chcete prejsť z role unaveného stavby vedúceho do role hrdého architekta, potrebujete tento princíp zmeniť. V knihe The One Minute Manager Meets the Monkey je krásny obraz. Ľudia vám nosia svoje opice, problémy, zodpovednosti a vy si ich necháte preskočiť na váš chrbát. Vašou úlohou však je vrátiť im ich späť, nie so zlosťou, ale s rešpektom a dôverou. Keď za vami niekto príde s problémom, nehovorte, dobre, nechaj to na mňa, ja to spravím, ale spýtajte sa, čo navrhuješ, že s tým urobíš? Aký je tvoj plán? Čo by si v tomto momente urobil ty? Tým zaistíte, že zodpovednosť zostane presne tam, kde patrí, nie u vás. Princíp číslo 2. Sústredenie energie na plytkú prácu. V knihe Deep Work, hlboká práca, Cal Newport ukazuje, že ak ste neustále k dispozícii, lebo cítite zodpovednosť za všetkých, nikdy nevytvoríte niečo skutočne hodnotné. Vaša kognitívna energia sa spáli na plytkú prácu, hasenie požiarov a riešenie opíc. Princíp číslo 3. Menej je viac, ale ťažko sa hovorí nie. Z kníh Essentialism a The One Thing vyplýva jednoduchá pravda. Vaša zodpovednosť má byť zameraná na to podstatné, na vašu skutočnú pridanú hodnotu. Ak ste zodpovední za 20 vecí, nie ste zodpovední v podstate za nič. Zistenie, čo je tá vaša jedna vec, je kľúčová práve preto, aby ste sa oslobodili od prehnanej zodpovednosti. Cieľom je naučiť sa, kedy je to vaša rola a kedy má prísť na rad vaša hranica. Princíp číslo 4. Uvedomte si a stanovte si svoje vlastné hranice. Zastavte sa a spýtajte sa sami seba, za čo som dnes skutočne zodpovedný? A čo som si na seba naložil, hoci to vôbec nemusím niesť? Uvedomte si, že je rozdiel medzi zdravou zodpovednosťou, musím to urobiť, lebo som to slúbil, a nezdravou zodpovednosťou, musím to urobiť, lebo ti neverím. Chcem ťa zachrániť. Tak poďme na ten jeden konkrétny krok, ktorý si môžete odniesť z dnešnej epizódy. Náš protokol. Zmeňte svoj mindset z reaktívneho manažéra na proaktívneho lídra. Dnešný protokol nesie názov Vedomý trojkrokový audit zodpovednosti. Krok číslo 1. Vráťte opicu. Vyskúšajte to už tento týždeň. Keď za vami niekto príde s problémom, nehovorte, dobre, nechaj to na mňa, ale namiesto toho sa spýtajte. Čo navrhuješ, že s tým urobíš? Aké sú tvoje 3 možnosti riešenia? Tým zaistíte, že zodpovednosť zostane tam, kde patrí. Dajte si záväzok, že tento týždeň neprevezmete ani jednu cudziu opicu. Krok číslo 2. Práca s telom a sprítomnenie. Skúste jednoduchý telesný sken. Zastavte sa na chvíľu, zavrite oči, zhlboka sa nadýchnite a spýtajte sa sami seba. Čo dnes nesiem, čo mi nepatrí? Pre efektívnejší návrat do prítomnosti som pre vás pripravila krátku vedenú meditáciu. Stiahnite si ju do telefónu a pustite si ju počas dňa, keď budete cítiť tlak zodpovednosti. Nájdete ju v popise epizódy. Krok číslo 3. Delegovanie jednej veci s dôverou. Vyberte si len jednu úlohu, ktorú máte tendenciu si nechať, lebo je dôležitá, a vedome ju delegujte. Urobte to s dôverou. Pripravte sa na pocit viny, ktorý možno príde, alebo pocit úzkosti. Ale povedzte si, ak to nechám na nich, čo najhoršie sa môže stať. A väčšinou zistíte, že to nie je žiadna katastrofa, ale len váš prehnaný strach. Zodpovednosť nie je o tom, že budete otrokom svojich záväzkov. Je o tom, že ste si vedomí toho, za čo sa chcete zaviazať.
A že rovnako vážne, ako beriete záväzky k druhým, beriete aj záväzok k sebe. Zodpovednosť je skutočná sila, ale len vtedy, keď je ukotvená vo vašich hodnotách a nie v tlaku okolia. A dajte si dnes počas dňa malú sebareflexiu. Zastavte sa a položte si tieto 3 kľúčové otázky. Kde dnes preberám zodpovednosť, ktorá mi nepatrí? Komu hovorím áno, aj keď moje telo kričí nie? Akú jednu vec dnes môžem delegovať? Odpovedzte si na tieto otázky. Aj malý krok môže priniesť veľkú úľavu. Urobte to s dôverou, že to niekto iný zvládne. Pretože aj takýto malý krok skutočne stačí. Rovnako vážne, ako beriete záväzky voči iným, berte aj tento záväzok voči sebe. Pretože vy ste dôležití. A ak chcete ísť v tejto téme hlbšie, pripravila som pre vás pracovný list s koučovacími otázkami k tejto epizóde. A rovnako aj spomínanú vedenú meditáciu, ktorá vám pomôže zresetovať sa počas nabitého dňa. Odkazy nájdete v popise epizódy. Ak cítite, že potrebujete niekoho, kto vás sprevádza hlbšie a chcete získať späť kontrolu nad svojou energiou a podnikaním, pozývam vás na nezáväzný strategický rozhovor. Link nájdete takisto v popise. Ďakujem vám, že ste si so mnou prešli dnes túto epizódu o zodpovednosti. Nech je vaša zodpovednosť nástrojom k rastu, nie k preťaženiu. V ďalšej epizóde sa pozrieme na silu slova nie vo vašom podnikaní. Dovtedy zostaňte v spojení sami so sebou a choďte s dôverou pod povrch. Počujeme sa na budúce.